Robert, ty si šéfom rezortu, ktorý má pod sebou asi najviac ľudí, policajtov, hasičov. V akom stave si našiel ty rezort v júli 2006? Tak musím povedať, že to bolo veľmi komplikované dedičstvo. Rezort je naozaj najväčší, spomedzi všetkých na Slovensku má takmer 40 000 ľudí a má naozaj obrovské spektrum činností, ktoré musí pokrývať od polície cez hasičov, horských záchranárov, cez civilnú ochranu, obvodné úrady, poskytovanie základných služieb živnostníkom. Takže to je naozaj veľa a to, čo som si prvé všimol, bola obrovská demotivácia. Obrovské kvantum policajtov odchádzalo z policajného zboru, bolo veľké množstvo, cez 1600 neobsadených miest v polícii, tým pádom aj zhoršená bezpečnosť občanov. Hasiči boli asi dobre vycvičení, ale nemali čím de facto poriadne zasahovať. A tak to bolo asi v celom rezorte. Ale rozhodli sme sa, že nechceme robiť nejaké čierne knihy, že nechceme sa vrácať do minulosti a neustále napádať našich predchodcov, ale skôr, že musíme odštartovať ten súboj s časom čo najrýchlejšie. A tak nás vlastne ešte v tomto počiatočnom štádiu zasiahla správa o nepripravenosti Slovenska do Schengenu. Ja som si vtedy užil asi taký najväčší trápas alebo najväčšiu hanbu v rámci svojej politickej činnosti, kedy som prišiel na radu ministrov ako úplný nováčik, ako prvý raz ako minister vnútra. A keďže ma nepoznal nikto, tak patrí medzi tých mladších ministrov vnútra, tak ma považovali za tlmočníka jedného staršieho kolegu a hovorili o Slovensku tým pádom otvorene, keďže si mysleli, že zástupca Slovenska tam nie je. No a to boli naozaj veľmi tvrdé výrazy, že nikto nechce byť rukojemníkom Slovenska, nikto nechce čakať kvôli Slovensku a prepásť životnú príležitosť otvoriť svojim občanom hranice a tým pádom sme boli vlastne na vylúčenie z toho Schengenu. Takže toto bolo prvé, čo nás stretlo ešte v priebehu prvých týždňov a mesiacov a na to bolo potrebné reagovať. Robert, ty si už spomenul Schengen. Čo všetko si musel ty a tvoji kolegovia urobiť, aby sme mohli byť súčasťou voľného pohybu osôb? Na to by nám asi priestor tohto rozhovoru nestačil, ale poviem to jednoducho v číslach. Slovensko bolo označené za krajinu, ktorá nie je dostatočne pripravená a dostala správu, v ktorej bolo vytýkaných 164 nedostatkov, čo je obrovské číslo. My sme sa teda rozhodli, že musíme urobiť nejaký akčný plán a pripravili sme 184 opatrení, ktoré vlastne reagovali na tieto nedostatky. A to neboli len stavby alebo moderná technika na východnej hranici, ale to boli aj obrovské štrukturálne zmeny v celom policajnom zbore. Hraničná polícia musela byť samostatne, medzinárodná spolupráca, Schengenský informačný systém. To je obrovské kvantum vecí a prakticky na tom pracovalo nielen ministerstvo vnútra a je dobre povedať, že výraznou mierou sa na tom podielalo ministerstvo financií cestou svojej colnej správy, ministerstvo dopravy cestou prípravy letísk. Takže bolo to naozaj celonárodný program a ja musím povedať, že Slovensko sa z tej poslednej priečky, nie podľa môjho názoru, ale podľa hodnotenia Európskej komisie dostalo na priečky popredné za necelého 3/4 roka. A to si myslím, že je naozaj úspechom všetkých pracovníkov, všetkých príslušníkov, či už policajného zboru, alebo úradníkov na jednotlivých ministerstvách. Dokázali sa spojiť, naozaj sa stali jedným tímom a dokázali sme tú situáciu otočiť. A dnes je veľmi príjemné, keď k nám prichádzajú členské krajiny, ktoré sa uchádzajú o vstup do Schengenu. Máme tu pravidelne zástupcov Bulharska alebo Rumunska, ktorým podrobne ukazujeme, akou cestou treba ísť, aby aj ich vstup do Schengenu bol úspešný. Čiže dnes už asi nie je významné vymenovať, čo všetko sme urobili. Bolo toho naozaj obrovské množstvo a bola by z toho hrubá kniha o tom, aké drobnosti bolo treba opraviť, aby sme úspeli. Podstatné však je, že sme umožnili občanom voľne cestovať po celej Európe a ja mám dnes aj niekedy radosť takých zvláštnych správ, že naši občania si tak rýchlo zvykli na tú slobodnú cestu do zahraničia, že už ani nerozlišujú medzi krajinami, ktoré sú v schengenskom priestore, ktoré nie sú. A minule sme dostali takú správu z Egypta, kde náš občan sa bránil, veď on nepotrebuje pás, pretože on cestuje všade voľne. Tak sme museli im opäť vysvetliť, že proste aj ten Schengen má svoje hranice. Ale je skvelé, že ľudia to už vnímajú tak, že je to celé ich priestor. A keď v roku 2004 vstupovalo Slovensko do Európskej únie a rozširovala sa Európska únia o Slovensko, tak pri Schengene hovoríme presný opak, že Slovensko sa rozšírilo všetky krajiny Európskej únie, respektíve krajín, ktoré sú v schengenskom priestore. A to je ten výsledok, ktorý je určite veľmi dobrý.
Stále o tebe počúvam alebo čítam, že policajtom alebo hasičom kupuješ novú výbavu. Mňa by zaujímalo, ako sa zmenilo vybavenie a sociálne zabezpečenie policajtov a hasičov. To sú práve dve také veci, ktoré najviac vidieť na ministerstve vnútra. Jedno je vzťah ministerstva vnútra a občanov, to, čo robíme pre nich, a jedno je ten vnútorný pohyb, ktorý samozrejme musí tiež fungovať. A v zúfalom stave bola technika, nie len policajtov, ale aj hasičov, tak za 3,5 roka sa nám podarilo u hasičov vymeniť takmer 70% celej techniky, čiže už na zachraňovaní občanov sa podieľa najmodernejšia európska technika, čo je veľmi dôležité, aby mohli občania pokojne spávať, že ich chráni veľmi dobre vybavený a vycvičený hasičský záchranný zbor. A u policajtov platí to isté, veľmi ťažko je dopadnúť páchateľa na vozidle, ktoré je zhrdzavené a má 13 rokov. Mnohé autá, ktoré pôsobili polícii, keď som nastupoval, boli ešte z rokov 90., 93. Bolo potrebné urobiť obrovskú výmenu. A urobili sme viac ako 350 verejných obstarávaní, ktoré žiadne nemalo nejaký väčší problém. Ale čo je podstatné pre nás, bolo, že sme stabilizovali policajný zbor, stabilizovali sme hasičov, urobili sme pre nich sociálne zabezpečenie. A dnes sú policajti aj hasiči vysoko motivovaní chrániť občanov, chrániť ich majetok, chrániť ich zdravie a život, a prejavuje sa to nakoniec aj na výsledkoch, aj na tom, akým spôsobom klesá kriminalita, akým spôsobom sa darí zachrániť ľudí, či už pri dopravných nehodách alebo pri požiaroch. Takže toto všetko má samozrejme svoj efekt. Robert, tvoj rezort pripravil novelu cestného zákona, sprísnili sa sankcie pre vodičov. Mala táto zmena pozitívny efekt? Určite áno. Už rok 2008 pred prijatím zákona bol najlepším z pohľadu obetí na cestách v histórii Slovenskej republiky, kedy na slovenských cestách zahynulo 558 ľudí. Ale nevedeli sme sa uspokojiť s týmto číslom, pretože potrebujeme, aby čo najväčší počet ľudí prišiel domov zdravých, živých a vrátili sa k svojim rodinám. Preto sme urobili nový zákon, aj urobili sme nový prístup polície, zvýšili ich počet, nová výbava. To všetko malo vplyv na to, že rok 2009 bol mimoriadne úspešný, kedy na našich cestách zahynulo v úvodzovkách iba 347 ľudí, čiže o 211 živých ľudí mohlo prísť domov, mohlo prísť k svojim rodinám, ale nie len obete, ale aj ťažko zranení a ľahko zranení výrazne klesali. Takže malo to svoj význam a čo je najpodstatnejšie, naši vodiči pochopili, že je to nevyhnutné, pretože policajt na ceste môže dávať pokuty, ale nevyrieši ten problém. To, čo je podstatné, a tak ako to ja chápem a chcem sa poďakovať, je vlastne vodičom, ktorí porozumeli, o čo nám ide, ktorí začali jazdiť disciplinovanejšie, a všetci vidíme, že sa to ukázalo na výbornom úspechu z pohľadu toho, aké množstvo ľudí bolo uchránených pred dramatickými následkami dopravných nehôd. Ľudia dnes majú nové občianske preukazy, nové pasy, budú mať malé techničáky. V čom je ich prínos? Ich prínos je predovšetkým v tom, že sa stali súčasťou modernej Európy. Schengen, ktorý som spomínal pred chvíľkou, mal veľký vplyv aj na to, že sa nám podarilo zrušiť víza do Spojených štátov pri cestovaní aj do Kanady. A na to mali veľký vplyv nielen naše schengenské prípravy a naša bezpečnosť, ale samozrejme aj cestovné doklady, moderné cestovné doklady, ktoré sme začali vydávať. A za tieto 3,5 roka sme vlastne vymenili celú dokladovú agendu. Čiže nový občiansky, nový vodičský preukaz, sú nové pasy, či už bežné cestovné alebo diplomatické. A poslednou z rodiny nových dokladov bude malý technický preukaz. Všetci dobre poznáme veľké papierové technické preukazy, nepoužiteľné alebo veľmi ľahko sa zničujúce. A preto prichádzame s niečím, čo bude veľmi pohodlné pre občanov a hlavne, kde bude mať aj údaje o aute, o jeho poistení. To znamená, bude o mnoho jednoduchšia komunikácia aj pri predaji alebo pri zápise tohto vozidla k policajtom. A samozrejme, fungujeme aj na princípe SMS správ, že už majú doklady občania hotové. Takže je to také výrazné priblíženie týchto služieb občanom a myslím si, že naozaj prejavujú s touto formou služieb aj pomerne veľkú spokojnosť. A ja sa teším, že vlastne v máji, alebo na konci mája, keď začneme vydávať malý technický preukaz, tak rodinu nových dokladov, novej dokladovej agendy vlastne uzavrieme. Robert, ty máš vraj niečo špeciálne vo svojej kancelárii. Myslím, že asi máš na mysli výstup všetkých kamier, ktoré máme na hranici. Áno, máme kamerový systém, ktorý je vyvedený nielen ku mne, ale aj na riaditeľstvo hraničnej cudzineckej polície. A možno hraničiari majú lepší pocit z toho, že sa na nich presne pozeráme a že ich môžeme aj trochu možno kontrolovať. Ale hlavne vidíme, či naši občania dlho čakajú alebo nie, alebo či netreba ešte niektoré veci zlepšiť. Takže je to taká obojstranná výhoda. Hosťom v štúdiu dnes bol minister vnútra Slovenskej republiky Robert Kaliňák.